Som si skúšala nejaké šaty, som robila Vilovi prehliadku. Adrianovi je to úplne jedno. Čo? Že ma Linda chcela zohystiť. Jemu ide len o to, aby našiel svoju modelku, ale ja mu nerozumiem. Jemu proste asi niečo je. Vieš čo, všetko je dôstojnejšie, než robiť modelku. Ale ako modelka môžeš robiť strašne veľa dobrých vecí. Napríklad môžeš podporiť charitu. Ja som sa zapísala na takú podporu mentálne retardovaných delfínov. Čo? No, ten fotograf, vieš, čo robil ten casting na reklamu, na auto, na kombika. No tak on má takú nadáciu na podporu mentálne retardovaných delfínov, tak som sa hneď zahlásila. Dobre, akože keď budem podporovať mentálne retardovaných delfínov, tak sa nebudem cítiť úplne prázdna, jak vysiate črievko od pašteky. Jak čo? Však pašteka, jak ste ju jedli. Je črievku, no nič, odkusla som a som cucala. No, lenže u nás sa to tak je, že to odkusneš a roluješ a roluješ a celé to vycúcaš a že je to prázdne. Ja sa tak cítim, jak prázdna pašteka. Väčšinou to takto robia robotníci po veľkom videí energie. Alebo po športe. Aho, po sexe. Ups. Čeru, šestričko, no co? Však v pohode. Ja som ráda, aspoň ho nepriťahuje nejaká kráva. Ale ona je kresťanka. Však ja tyž. Ako sa to prišlo? Ona sebe nedá pokoj. Čo tu chcete? Kurier. Ty si si objednal balík? Nie. Povedz mu, nech povie tej šľapke, čo ho poslala, že nech nechodí do roboty, lebo rozbijem hlavu kľúčikom. Povedz to tej šľapke, co sa poslala na už nechodzi vecej do roboty, bo si roztrepem kolena s kľúčikom. Ja môžem povedať šéfke, aby nechodila do roboty. Čakaj, mám balík, ja. Čakaj, čakaj. Moje mami. To rozbalím ja, to môže byť bomba. Bomba? Môžem ísť preč? Nie. Čakaj, pípa to. Ja aj tu mám ďalšieho zákazníka. Jasne, trepeš. Fakt, tú ulicu vedľa. Môžem ísť preč? Tu, prosím. Čo ste vy, Doriči, za ľudia? Modelky. Doskávam.